Najbližší cieľ je určite urobiť v novej sezóne novú inscenáciu, ktorá sa už aktuálne pripravuje, už je v procese tvorby, aj keď sa ešte neskúša. Určite udržať tie inscenácie, ktoré aktuálne máme, zlepšovať ich stále, riešiť v ideálnom prípade hosťovania, lebo s tým sme dosť intenzívne začali, hlavne posledný pol rok. Smerom von sa chceme dostať viac do povedomia širšieho publika. Je pre nás takým cieľom, aby sa o nás nielen vedelo, ale aby tí ľudia aj mali chuť prísť k nám. Myslím si, že ľudia, ktorí navštevujú Ochotnícke divadlo, tak ho navštevujú práve preto, že to Ochotnícke divadlo vie mnohokrát pôsobiť veľmi spontánne. Povedzme si na rovinu, nikdy sa nebudeme môcť porovnať s tými najlepšími profesionálmi v tom spracovaní toho predstavenia. Ale tým nadšením, myslím si, že mnohokrát vieme prejsť na tých ľudí presne takéto, že bol som v divadle a bolo to ochotnícke, ale mám z toho taký zážitok, že pôjdem na to znova, alebo pôjdem na niečo iné. A to je to, čo bol možno aj taký cieľ v podstate od začiatku. Preniesť to, čo my na tom javisku milujeme, na to publikum. Že nie je to, že publikum a my, ale sme tam v tej chvíli akoby taká jedna rodina, ktorá má spoločný cieľ a to je užiť si to predstavenie. Určite áno, bolo ich veľmi veľa. Kebyže to mám zo všeobecniť, tak najviac by som povedal, že je to jednak výdrž mojej mamy, ktorá naozaj v tom divadle od začiatku. Ono sa to naozaj nezdá, že divadlo je dosť dynamický proces a prostredie. A aj mnohých iných, ktorí s nami naozaj vydržali mnohí viac ako 3 roky, niektorí dokonca 5, 6. A naozaj tá výdrž naozaj v tom, že to prostredie vie byť dosť stresujúce. Nestíha sa. Musí človek naozaj obmedziť vlastné súkromie, niekedy vlastný spánok, vlastné financie. Po finále to mnohokrát skončí samozrejme aj tak, že ten človek sa posunie niekam ďalej alebo my s ním ukončíme spoluprácu. Ale to nič nemení na tých krásnych mesiacoch, rokoch, ktoré sme spolu strávili a ktoré ja si nosím do dnešného dňa v hlave. Čo možno nás niekedy trápi, ale viem, že nie sme jediní, kto s tým súperí, že tým, že hráme naozaj pravidelne, že my v podstate už nejaký čas hráme minimálne 2-krát do mesiaca, niekedy viac. Dostať to publikum na každé to predstavenie nie je úplne jednoduché. A nie je to sťažnosť. Je to úplne konštatovanie, že možno keď sme mali už ten rok, 2, keď sme si pri tých 10 rokoch, ktoré sme v tom čase ani neplánovali, tak asi sme si predstavovali, že to bude ľahšie. A čiže čo by som ja zaprial divadlu ako inštitúcii, aby mala stále vo svojom centre aj okolo seba tých neskutočne nadšených ľudí, tých ľudí, ktorí sú ochotní obetovať naozaj veľmi veľa. Takže divadlo zaprieť jednoznačne ľudí, ktorí tomu divadlu budú stále veriť. Dobre, skončili sme. Je prezleč. No, to ani nevypínam. Ešte tam to máš zapnúť. Už som hovoril, že v tom zákulisí tak často chodím. Dosť.